No počúvajte toto je veľmi zaujímavé. Rakúsky extrémny športovec Felix Baumgartner zomrel vo veku 56 rokov. Tohto všetci poznáte, lebo skočil z tej stratosféry a spravil svetový rekord. A on vlastne sa zabil, tu píšu, že tragicky, lenže on už bol mŕtvý počas letu. A teraz vám umelá inteligencia povie, prečo asi. Čo sa týka očkovania, Felix bol počas pandémie zaočkovaný 5 dávkami proti COVID-19 a verejne sa k tomu vyjadroval. Dokonca bol aj pozitívne testovaný na COVID-19 a za niektoré svoje kontroverzné vyjadrenia na adresu očkovania bol aj súdne postihnutý. Za čo bol presne súdne postihnutý? Felix Baumgartner teda dostal pokutu 5 000 eur za to, že v rozhovore urazil novinára, keď ho nazval farmachurou za jeho postoj k očkovaniu proti COVID-19. Takže išlo o pomluvu, čo nakoniec viedlo k súdnemu rozhodnutiu. A čo to znamená ten výraz? Ten výraz farmachura bol použitý ako hanlivé označenie, ktoré v tomto kontexte naznačovalo, že novinár slepo dôveruje farmaceutickým firmám a ich produktom, v tomto prípade očkovaniu. V podstate to bola úrážka, ktorá mala spochybniť jeho nezávislosť a naznačiť, že je pod vplyvom farmaceutického priemyslu. To bolo považované za pomluvu a preto to skončilo pri súde. A nemohlo to byť tak, že on sa dal najprv zaočkovať a potom si uvedomil, že spravil chybu? Je možné, že Felix Baumgartner mal zmenené názory, alebo sa jeho postoj vyvíjal časom a ľudia si niekedy po očkovaní alebo iných životných rozhodnutiach uvedomia nové skutočnosti alebo sa ich pohľad na vec zmení. Takže teoreticky je možné, že Felix mohol mať iný názor na očkovanie potom, ako už bol zaočkovaný. A každopádne jeho verejné vyjadrenia a spôsob, akým komunikoval svoje názory, občas viedli k rôznym kontroverziám a nedorozumeniam. Celkovo to teda mohla byť kombinácia jeho priamej povahy a vývoja jeho postojov. A on teda už stratil vedomie alebo už zomrel počas letu. Tam sa píše, myslím, že? Podľa dostupných správ to vyzerá tak, že Felix pravdepodobne stratil vedomie počas letu, čo viedlo k strate kontroly nad paragliderom. Príčina straty vedomia zatiaľ nebola oficiálne potvrdená, ale spomínalo sa, že mohlo ísť o nejaký zdravotný problém. Následkom toho došlo k nehode, pri ktorej tragicky zahynul. Takže je pravdepodobné, že k samotnému úmrtiu došlo až po páde, ale strata vedomia počas letu bola pravdepodobne tým spúšťačom celej tragédie.